Ľudia, počúvajte, toto je ten najlepší deň. Kúpil som si CDčko Bastardi. Koľko stálo? 59 korún. A sa mi veľmi páči. Som si ho už miliónkrát počúval. Dneska mi došlo a dneska som si ho stihol vypočuť 2 razy. Pekné CDčko Bastardi. No, ako tam naspäť vložím. Ďakujem všetkým. A toto je 4. časť. Budem spievať pesničky, ale nie z tohto kanála. A prvá pesnička sa volá Skateboard. Skateboard tam a skateboard sem, skateboard tam a skateboard sem. Pôjdem ďalej, otočka, skateboard sem. Bastardi, pesničkový kanál. Všechno je na papíri. Všechno je na papíri. Všechno je na papíri. Pesničkový kanál zaspieval vám ako hruse. Nikto necíti, že srdce ti udbuše, jo. Nikto nevie povedať, že pochopím kanál. Daj mi super vďaku. Chcem sa pokakať. Nikto nevie, že sa mi tento sen splnil. Ale to je ticho. Je to súkromie. Tak keď si ma chcel niekedy zbadať, tak ma môžeš zbadať. Za 5 rokov nikto nechce tam. Ja som taký brázon, ale mimo je to bráňo, poďme ďalej sám. Nikto nepovedal, Radovan na love sám. Skateboard, zelený aj ružový. Počkaj ďalej, hovno. Počkaj ďalej, je pesničkový kanál. Počkaj ďalej. Bastardi sú najlepší. My sme ako taci, ja mám bílú tvář. A tak všimne stůj, černou sú na česách. Dobre, ďalšia pesnička sa volá Kolesa. To sa mi nepodarilo, prepáčte ešte raz. Kolesa, poď na výlet do lesa, traktoristi točia sa, autobus, vlaky, máme super vďaky. Chcem, aby si mi poslal 500 €. Dám ťa, ja ťa rád mám, dám to na ovienko. Dám milú tvář na rk, je to kart. Pop! Hej, travička zelená, spadla si na kolena. Kolesa sú všade. Aj u babi na záhrade, pesničkový kanál vám dospieval najlepšie. Sú tu všetci gastardi, Jerko, títo bastardi. Nikto nevie povedať, že skateboard sa mi točí. Dokola poviem vám, ako ste to oči. Nikto nevie povedať, že moje plúca sú najlepšie. Pesničkový kanál, fúknem balón a už breče. Nikto nevie pochopiť, že Česko je pri Slovensku. Ale ďakujeme, Vlaga Slovensko, ja mám milú tvář. A tak všimne stôj, černou sú na česách. Dobre, ďalšia pesnička sa volá Nervka. Kosíme ty klauny, setkáme hlavne šamply, sundáme všichni, dáme ďaleko. Borisek mi povie, Bela mi toto viem.
strelím do lopty a hneď sa točí ďaleko s tou zbráňou. Utekám na hlavu, nikto mi nepovie, kto má byť ako Todo. Nikto chce povedať, ja som kráľ za Starfix, nikto pesničkový. Kanál zaspievam, pôjdem ďalej, áno. 14 je král, nervky máme, daleko fizimu. Veľmi ti ďakujem, že si mi dal, poslal nervku. Došiel mi kámo. OK. Ďalšia pesnička sa volá Gorila. Tu už ste mohli vidieť, ale toto bude úplne niečo iné. Gorila 2. Gorila u mňa doma žije. A veľmi dobre sa zamaskovala. Neviem ju nájsť, veru nie. Sneží vonku. A tu letí dážď a pôjdem na gate. Všetci chcú byť králi. Nikto nevie, tom pádny. Pôjdem ďalej, áno. Gorila, dobré ráno. Áno, áno, áno. Našiel som ťa, Bráško, áno. Gorila u mňa doma žije. Veľmi dobre sa skovala. Nechce mi povedať, kde je. Vpravo, vľavo, kde to je? Poďme ďalej, SpongeBob a Patrick. Poďme ďalej. Ja tleskáme, 1, 2, 3. Poďme ďalej. 1, 2, 3. Deti sú až na to 3. Kde môže byť? Tu je. Keď chceš môj... Počkaj. Nie. Ďakujeme, že ste si to dopozerali až sem. Musím si dať nabíjať mobil.